fuck off! Koľko tam psychopatická radosť to. Teraz som dal plný, hej, 120. Tak to brzdí. Čo, kokot! A to som ako žený človek a sme tu na konci sveta, samozrejme. A možili ma do tohto, ako vždy ma namáčajú do miliardy vecí, ale ja som rád mokrý. Ja sa v týchto vlhých prostrediach a priestoroch správam veľmi prirodzene. Máme tu 5 vozidiel a jedno musíme z nich vybrať a potom v ňom sa bude diať to, čo oni naplánovali, ale je na mne vybrať to adekvátne vozidlo. Tak ja vám ich narýchlo predstavím. Potom sa budeme rýchlo previesť na každom a potom zistíme, že ktoré je na tú dnešnú show to najvhodnejšie. Prvé, úplne fungel nový Nissan GT-R. Samozrejme, všetci ho poznáte, GT-R-ka, vidíte, že to sú najšportovejších aut na svete, najmodernejších. No a Nissan sa pre túto novú generáciu rozhodol, že trošku zmení veci. Takže tu máme takúto atomovú bombu vzadu. Výfuk je jediný hore, keď chcete jazdiť pod vodou. Natáčanie zadných kolies. Mercedesy, Porsche majú natáčanie zadných kolies, ale Nissan to musel zase tromfnúť. Je sa to až do 90 stupňovej ohla vysunúť. Tu máme vpredu takúto radlicu, ktorými sa dá rozjazdiť všetko, čo vám stojí v ceste. Poďme sa hneď na tom previesť a uvidíme, či to bude vhodné vozidlo na dnešnú show. Druhé auto máme tu tento Abarth, na ktorom jazdím dlhodobo. Veľmi obľúbené moje auto. Malička namakaná športová strela. Takže poďme sa previesť aj na tom. Potom tu máme túto úplne novú, ani neviem čo to je, asi Micra myslím, že to je. Objem motora 1,0. Takže som zvedavý, ako to pôjde. Poďme sa previesť aj na tom. Potom tu máme túto nádherný Raptor. Trošku upravený v sérii 450 koní, ale tento konkrétne má nejakých 540 asi. Zhodou okolností to je podobný výkon ako náš milovaný Satan Wagen, ktorý je tu. Takže sa pojeme teraz previesť na všetkých autách narýchlo, no a rozhodneme sa, ktoré je najvhodnejšie na natáčanie dnešné. Ideme najprv do tohto brutálneho GTR-ka. A nakoľko to má iba jedno miesto dnu, a koža musí byť vždycky za volantom? Tvoje miesto je úplne vpredu. Tak poďme na to. Suicide doors, samovražedné, tak jak na každom správnom luxusnom Rolls-e. V novom GTR-ku. A Satan Wagen oheň, pretože tu je veľký potenciálny potenciál na to, že toto bude práve nový Satan Wagen, ktorý bude šíriť veľkolepé zlo na planéte Zem. Tak poďme na to. Poďme na to, no. Ježi, to naštartujem. Ručná, hlučná. Teraz vám ukážem, ako vyzerá teror. Aj toto mi chytá po tej prasite, lebo toto nevyzerá dobre. Chyť mi to prasite, ty kokot. Opatr. Ja mu dám! Drsa, ok, ideme dole. Ďakujem ti krásne. Však to bol len začiatok, aby som zistil, jak sa s tým jazdí. Teraz môžeme začať. Dobrý Nissan tu. Čo je za... Ty vole. Nice. Je to, že? Brutál, super. Je to vôbec zle. Super zle.
týždňov som na tom šiel 300 pod Spišským hradom. OK, OK. Tak ako sranda, že u nás sú vôbec cesty. Ja vždycky pozerám na tých tvojich videách, že kade vlastne jazdíte, aby ste tomu vôbec mohli vítať. Tak ale v Amerike nemáš šancu takými rýchlosťami jazdiť, lebo tam tá infraštruktúra na to nie je. Tam práve, že nemáš také krásne rovné diaľnice, prázdne, jak tu. OK. Amerika je strašne akože stará, vieš, čiže tam tie cesty sú, tam máš 6 pruhov na diaľnici, len to je 6 rozbitých pruhov. OK. Druhá vec, máš stále toľko aut, že tam nemáš šancu, no, že tomu prídeš. Ty nemôžeš jazdiť rýchlo hocikde, vieš, to proste treba rozmýšľať. No, yes. Taká detská radosť sa rozžiari v očiach, keď preleze 200, tak normálne, že dieťa. Koľko ten satan jazdí tak brutálne? Ja som včera zhodou okolností jazdil v tej novšej C63 Twin Turbo, čo má kolo 580 koní, myslím, na kolesách zadných, čiže viac než toto tu, ale to bolo také... Koľko má toto koní? Nejakých 540, okay. Ale bolo to také nezaživné auto. Prečo? To je mŕtve riadenie a celkovo si bol taký odizolovaný od toho všetkého, čo sa deje, ale toto tu... Že príliš komfortné na tú rýchlosť, hej? Nebol si tak zapojený do toho diania. OK. No zatiaľ čo, jaké máme skóre? Satan versus vysokozdvižný vozík. Jaké máme skóre, no čo, Satan versus vysokozvýšny? Ale to pozrieš ty, ja som akože... No za mňa príjemnejšie zatiaľ akože Satan, určite. Lepšie, jak bodliak do ryti. Aj keď tunak tiež mi troška pýchalo v prdeli. Poďme číslo 3, čo skúsime? Ja si myslím, že teraz by sme mali vziať Abarta. Určite. Ty máš jaké svoje auto, že v ktorom bežne jazdíš? Máš nejaké vôbec auto také, že ktoré nepredáš? No ale také, že čo máš dlhodobo? Však toto som mal dlhodobo, M5-ky, M3-ky, čo mám, ono, Hamra mám, H1-ku už rok a pol. Máš nejaký, akože, ale že nejaké konkrétne auto, ku ktorému máš aj nejaký citový vzťah? Ku všetkým. Hej? Detská radosť, úplne. Poďme ďalej. Ideme ďalej. Tak Satan nesklamal, ale Satan nesklame nikdy. Tak poďme teraz do Abarta. Ideme na tubo, ja sa normálne tak trafím. Satan je masaker. Ja som ready vedúci. Samozrejme, kto by chcel aspoň minimálny pocit mať z toho, jak sa človek cíti v Satane, tak nám tu pekne kandli, naša kunda na palube. A kto z nás dvoch je tá kunda? Ja myslím, že za volantom. Podľa tých hlasov asi ja. Double J, nemáš náhodou igelitku navyše, ty kokon? A toto auto tiež nejazdí zle. To je také iné trošku. Volá ten Satan. Super to ťaho, výborná autíčko. A také nenápadné zvonku, ty kokos, že by si v živote nepovedal, že to hen taký jebý ide. Myslíš vážne? Ja ako laik, kámo, ja som není vôbec nejak na auta, veš. S tým musím nesúhlasiť, pretože ja keď sa pozriem na Satana, tak ja vidím ten potenciál, ale ja zase poznám auta, čiže... No jasné, no akože starý, úprimne, čo ja viem o autách, tak je za posledné 2 týždne, čo som si pozeral tvoje videá. No tak, to sú je dobrý základ. Ty, áno, áno, áno. Dokonca si vo mne vyvolal nejaký mužský put, ty kokot, že ma to aj zaujíma. Poďme na to. Ako vidia aj toto, no není to samozrejme Satan. Úplne. Detská radosť číslo 2. Jak sa ti kontroluje Abarth na ceste takejto klasickej? Mne sa páči, lebo to je auto pre šoféra skutočného, že ty vieš stále v ňom nájsť ešte niečo nové a vieš sa s ním hrať, tak je aj so Satanom, hej, tam no stačilo, že trošku to do tej zatáčky tak nadhodíš, dáš plyn a krásne plynule sa to vysunie bokom, ale to isté sa dá s týmto robiť, tam jak myslíš, zatáčky zatočíš, trošku ješ na brzdu, zadok sa ti vysunie. Ale tak podľa by sa tu ísť, skok, jeden, druhý,
že tam sme dali v trojke plný plyn, jak to proste prejde tou zatáčkou. Takže Satan a Jabar sú pre teba také auto, že pre šoférov, hej? Nie je to, určite, samozrejme. Na Satane sa je aj luxusnejší, pohodlný. Tam je veľa veľmi dobrých vecí na Satane, že z hľadiska hodnoty tie auta už pôjdu len hore. Uh-huh. Z hľadiska technológie, vieš, má to hydraulické riadenie, čo už nové auta nemajú, ani nové Mercedesy, ani nič, je citlivé. Atmosférický motor, 6 liter, proste také motory už sa nerobia, už sa ani nebudú robiť. Lamba sú teraz posledné auta, ktoré vlastne zachovávajú nejaké vysokoobjemové atmosférické motory. Ferrari už sú oturbené, Porscheky sú oturbené, McLareny sú oturbené, všetko je proste M5-ky, RS-ka, všetko už je to oturbené, vieš. A zase takýto Abarth takisto takto naložený, keď je kompletne, že má plnú výbavu s tým celým karbonom a samosvorom a všetko, tak je tiež auto, ktoré myslím si, že sa dostane na určitú hranicu a potom už neklesne. A ja by som si vedel predstaviť o svojej garáži takéto auto, ako tento konkrétne Abarth, len z toho titulu, že mám pocit, že mám jednu z takých veľmi premakaných predokoliek, skutný nástroj na jazdenie doma, páči sa mi, je to rozšírené, v tej matnej vyzerá brutálne. Mm-hmm. Robilo by mi to dobrý pocit vedieť, že to auto mám. Okay. A v podstate my robíme na kanáli Koza Bobko vždycky pozitívne veci a veci len pre ten pocit, ktorý dobrú energiu produkujú, a toto je určite auto, ktoré vždycky bude v tebe evokovať a spôsobovať dobrú energiu, či už si za volantom, alebo sa len na to auto dívaš v garáži. No ja si myslím, že teraz príde niečo, čo prekoná Satana. Čaká nás nová Nissan Micra. Ja som zvedavý, auto Impex, vidím nálepku na boku, obidve tieto auta sú z Impexu, vlastne aj GTR-ko, tak sa poďme pozrieť tak, na to, no. Poďme na to. Toto je Micra, úplne nová. Ja pravdu povedia, tak by ste mi nepovedali, že to je Micra, ani by som nevedel, na čo sa dívam. Vyzerá to úplne inak, no. Ja keď si spomeniem na Micru, tak to bolo také nejaké malinké prdítko, toto auto je dosť veľké. Má dokonca 5 dverí, ja kúkam teraz, to som ani nevedel. Hej. Profilučku takto, za Ziganu. To sa mi páči, musím povedať. To by som vedieť, prečo je dnu toľko chlupov. Lebo tam jazdí pes. Ja, to je psie auto? Áno, to patrí ambasádorovi, labka hore. Jakému ambasádorovi, však ambasádori, oni nemajú domov, oni v autách žijú. Znamená, že to je jeho spálňa, kúpeľňa. Presne tak. Aj masážny salón. Dobre, máme dnu už vôňu kokot na palube. To znamená, že tá vôňa nám kompletne identifikuje to auto. Máme dnu. Samozrejme, ako všetci viete, pridávam 25 koní na výkone. Čo u tejto Micry znamená, že bude mať dvojnásobný výkon. Koľko to má valcov, vieš? Netuším. Ja typujem, že 3. Keď to je 1 liter, to musí mať 3 valce možno. Môžeme ho pozrieť, poviem. Precítil si ten zvuk? Pridaj, poviem. Počkaj, to má turbo? Počkaj. Ideme ešte pozrieť pod kapotu, pretože ja mám pocit, tam počujem turbo. Ono to má turbo! Turbo! Je to šťastný. On už dopičoval to auto. Výstup. Po tvojho! No a teraz nás čaká zážitok. Kamo, pôjde to bokom alebo nepôjde to bokom? Ručná, to klasická. To som aj ja povedavý. Ťahačka, to je dobré? Je to automat, no to nie je až tak dobré. My sa poďme na to. A nemali sme aj spievať alebo niečo? Zaľúbená! Láska stratená! Ale ak je turbo pod kapotou, tak tú lásku nájdeme spoločne. Kožečne. Víš, je derivácia slova kože? O kože, povedz nám len, kto za to môže? Alebo keď chceš povedať, ja za to nekôžem. Ja za to nekôžem, je výborné. Ja za to nekôžem. Menej kožom v ruke s nožom. Kukod, ale sedím tu nejak divne, počkaj, ja musím to trošku viac spramene. Akože teraz sedím v tomto aute úplne prvýkrát? Ale počúvaj, hej! To auto nie je vôbec nejaká lemra pomalá. Áno, no, odpík ma celkom povede. To sa svižne, to je aj s tým automatom. Aha, tu. Ty vole. Vidíte, toto je to malinké auto, relatívne. Jednolitrový motor, to znamená, že to auto nebude žrať nič, ale turbo. To znamená, že máme výkon a kruťak. A riadenie musím povedať, že je docela presné. Je tu nejaká stabilizácia, ktorá sa dá vypnúť niekde? Ten Nissany niekde to majú skryté niekedy. No, nevidím žiadne vypnutie stabilizácie, to môže znamenať dve veci. Buď sa to vypnúť nedá, alebo to auto ani nemá žiadnu stabilizáciu. Počkaj, ešte trošku. Dobre, to už je lepšie. Takže Čapka Satan! Plný, počkaj, sme v športe, či v čom sme? Padla nikde? Nič. Padlo párik, to vyťahňa bez rúk! Ideme bez rúk! Ale aha, zatáča to! Hej, ide. Počuj, ale má to nejakú stabilizáciu, lebo už som cítil. Brzdí to, no, sme vošli do zatáčky, ja som cítil, jak brzdí pri brzdiu. Tak nič, dáme plný!
mať. Viete čo? Auto má plné otáčky 6,500 Redline, ale nemá cenu to točiť nad 5000, potom už to vôbec neťahá. Ale povedzte sa, že kto ide cez tie tóny. Satan tu chcel skočiť, Abarth tu chcel skočiť a toto len tak... Prečne, prehupne. Hej, máš to normálne taký pocit, že jak... Kokos, jak v 90-tych rokoch ste mohli mať iba v nejakej S-klase. Taká úplne taká poddajnosť toho podvozku, toto je mikra. To je pohodlné to auto. Je brutálne pohodlné. Hlavne do mesta je veľmi praktické, myslím, že má dobrý odpich. Ale my nie sme v meste! A my nepotrebujeme dobrý odpich, ale vpich! Lebo my sa radi kurujeme. Plne! Ty vole, ale pod plným plynom, no a prevodovka je nejaká bezstupňová, mám pocit. Lebo teda nejak to zahučalo, len nejak vysávač. Jasné, to je bezstupňová prevodovka, aha, to je úplný vysávač. Tento drifty nič, no vojdite do zatáčky trošku rýchlejšie, brzdy hneď a začnú kúsať, ale zase pozrite sa, toto je naozaj rozbitá cesta, auto ide tak pohodlne cez všetko. Tak sravne. A není tu ani nejak extra veľký hluk od vzduchu na to, že sedíme v mikre, hej. Pozrite sa na to, jak vyzerala mikra v roku 1990. Ja si úplne viem predstaviť, že v tomto aute by ste kľudne stravili trip z Prahy do Košic. Úplne v pohode. Čo by som nečakal od auta, čo má nápis na sebe mikra. Ale nie je to športové auto, ale nie je to ani pomalé auto. A samozrejme tým, že je to japonské auto Nissan, tak neprestrel na spoľahlivosť. To auto bude fungovať vždy. Takže za mňa dobré auto na každý deň, ale neviem, či pre nás, lebo my predsa len potrebujeme niečo dynamické. Potrebujeme niečo menej hlučné, než je Satan pre dnešnú show. Potrebujeme niečo väčšie, než je Abarth. A potrebujeme niečo trošku dynamickejšie, než je táto mikra. A praktickejšie, než je tamto vozík GTR-ko. Takže jediné, čo nám ostáva v tomto momente, je hupnúť do toho Raptora, ktorý myslím si, že pekne začiarkne úplne všetky tieto okienka, kritéria. Je o to, že to auto má nejakú stabilizáciu, ktorá sa nedá vypnúť. Ale jak vravím, to auto je tak pohodlné, že to v 90-tych rokoch len S-klasy takto jazdili cez nerovnosti. Takže takúto ja mám S-klasu, keby ste chceli vedieť. Čiže kožený človek je už kľudný, pretože sme v cieli. Ale pičo! Ešte nie sme ani ďaleko v cieli! Nasadíme čiapky Satan a posledná večera! Než ty vieš, že takto s hrdosťou pod cickami máš lásku moju celoživotnú mongolsku. Ideme teraz do Raptora. Tento Raptor nie je úplne sériový, v sérii majú 450 koní, tento je trošku prifúknutý a my máme rádi prifúknuté veci. Či už sú to motory, alebo ženské cicky, alebo mužské cicky, alebo mužské vajčiska. Dôležité, aby všetko kikiríkalo, tak poďme do Raptoru. Poďme si na rýchlu jazdu, zistíme, či to je to vhodné auto pre nás, pre dnešnú aplikáciu a pre tých, ktorí to ešte nevedia. Tieto videá sa majú dávno už lajkovať, takže dúfam, že ste dali like, napísali koko v kokotment sekcii pod videom. Tričko, čapka, Raptor, ideme na to. Uj, vole, raz jebne, ja uvidíš, raz infarkt dostanem počas, rovno počas toho, jak budem blekotať do kamery. Ktorý ma takto jebne na zem a to bude koniec. Takže prvá z vecí, ktorú musím povedať, že sa mi páči v tomto aute hneď je, vonku je horúco, že tu máme ventilované sedačky, ty máš prečo vyhrievanú zapnutú? Hádaj. A podľa toho odhalíte bratislavských buzny, že oni ani keď takto horúco vonku, ihrite stále chcú väčšiu teplotu. Tak on si ešte aj v takýto horúčave zapne normálne vykurovanie análne. Je to možné? Prestaň, lebo sa môžete cíci na postavy. Vypneme vykurovanie, začneme chladenie, ale z produkčného hľadiska nechceme, aby nám to tu tak vrieskalo, takže si to dáme na dvojku. Krása, análna spása, je čas ísť na to. Dali mi to zase taký nateplálej drink. Pozrite sa na tú farbu, prečo v tejto blave je všetko teplé a tyrkysové? Ešte sa sem, ešte aj... To pozadie v tej obrazovke. Ja tu ostanem ešte dlhšie než týždeň a normálne ja už začnem vlasy mať odfarbené na ružovo. Pochcel som sa. Poznáš sekvenciu s názvom Kar na tvár? Áno, áno. Avakar? Avakar poznám tiež. Tak v tom prípade všetko OK. Ideme sa prejsť na tom Raptore, aby sme zistili, či to je vhodné auto. Prašu dnešnú aplikáciu! Neviem, či by sme toto nemali nechať von, pretože toto auto, ja viem, že ide bokom. Krásne, samozrejme na takomto Raptore nemusíte absolútne riešiť nejaké diery, retardéry, spomalovače a podobné veci, pretože toto auto nespomalí nič. Tu sme prešli cez obrovský
spomalovať, úplná pohoda. Samozrejme tým, že sme v baha režime teraz, tak máme uzamknutý zadný diferák, takže trošku to tak ako keby kuše. Ukáž tú polnú cestu. Verte sa, to auto ide úplne pohodlne, bez problémov po tomto. Vieš, je dobre na takýto polnej ceste? Kde tu nie sú rýchlostné limity. Vieš, jak to je tu? Tohá tú láku, pozrite sa, ak mám to pekne. Toto je Raptor! Hej, Ončo, má ešte niekto nejaké pochyby o tom, že či toto je to správne auto? Zadokolka, samozrejme. Počkaj, tu budeme zase mláčky! Otočíme sa tu. Čo nám to tu zgecieva sa? Gecíny. Ja myslím, že toto je to správne auto a myslím, že sa môžeme vrátiť teraz a spraviť to, že zapojíme tie všetky seriózne kamery a ideme točiť to, prečo sme tu dnes vlastne prišli. Takže plný plyn. Po takejto polnej ceste. Pozri sa, aká cesta, my tu ideme 80 a to auto sa ani nepohne. A 100 zrýchluje to, jaký jebnut. Pozri sa tu. Kokot. Brut. Co povieš? Opiči. Ale musíme si povedať na rovinu. Z tých všetkých aut, čo tu máme, jedno značie Satan na cestu a Raptor mimo cesty. Tak, tak, tak. Masaker. Tak to bolo úplne krásne, tak ja dúfam, že sa tešíte teraz na túto časť automatu, ktorú ideme točiť s týmto autom. Takže všetci, čo chcete vidieť túto časť s nami a s týmto Raptorom, tak choďte na kanál Ruka Hore, na ich Instagram a na Instagram Merch a pozrite si túto vzrušujúcu časť. A my teraz ideme na tomto Raptore do terénu. Kokos! Kokos, tá psychopatická radosť to. Teraz som dal plný, hej, 120. Tak to brzdí. Čo, kokos! Na tom všetci spolu ako vždy, skontrujte všetky linky v popise. Tak zatím!